Zrazili ho, zbili, násilím odviedli muži zo samopalmi. Takto dopadol jeden Slovák na dovolenke v Turecku. A to iba preto, že si požičal auto, ktoré sa pokazilo. Majiteľ požičovne od neho chcel, aby ho doviezol späť, čo však nebolo možné. Keď to nešlo po dobrom, zavolal si na pána Zdenka gorily. Policajti, ktorých na pomoc privolali k miestnej bitke v Zemianskych sadoch v okrese Galanta koncom víkendu, zrejme v policajnom zbore končia. Od dnes sú trestne stíhanými osobami obvinenými zo zneužitia právomoci verejného činiteľa. To je výsledok vyšetrovania ich postupu pri riešení súrovej bitky, po ktorej nezaistili podozrivých mužov. S nimi sa údajne dobre poznali. Redaktor Rastio Strižko vás o celom prípade informuje už od začiatku aj na našom webe Noviny.sk. Tam aj teraz nájdete všetky najaktuálnejšie informácie. Spojili sme sa so Slovákmi na Cypre, kde výbuch úplne ochromil život v krajine. Zahynulo najmenej 12 ľudí, vládne tam dopravný chaos, no najväčší problém je, že ľudia tam na poriadne dlhý čas ostanú bez elektriny. 50 policajtov s pomocou miestnych obyvateľov a vrtuľníka celú noc prehľadávalo 3000 hektárov katastra obce Moča, Búč a Modrany. Vás informovali o tom, že pri Lefantovciach našli záchranári dvoch zakrvavených mužov sedieť pri ceste. Tvrdili však, že s havarovaným autom nemajú nič spoločné. Nie sú jedinými, ktorí sa snažia podobnými historkami vyhnúť zodpovednosti. Väčšinou sa im to však nevyplatí, pretože za neohlásenie nehody ich čaká trest. Juhoeurópske dovolenkové destinácie začínajú byť poriadne horúce. Vysoké teploty začiatkom týždňa zabili v Chorvátsku najmenej 12 ľudí. Horúčavy v Chorvátsku, Grécku a Taliansku síce trochu poľavili, ale dovolenkárov čakajú ďalšie mimoriadne teplé týždne.